mikrofóne vás môžem poprosiť. Dobrý večer. Som starosta zo Štefanova nad Oravou, Kakačka Jozef. Ja som zažil už takúto debatu na ministerstve životného prostredia v Bratislave od investorov, kde vážený, skoro som odchodil ako blb. Ja to poviem vám na rovinu. Zdvihnite ruky, ktorí ste Oravci. Zdvihnite, prosím vás. Oni z nás, Oravcov, idú robiť pokusné králiky. Nikto nemá štúdie, on nevie, investor, aké budú vysoké, tak ja som Tvrdošanom, čo má byť na Javorovom vrchu, vysvetlil. Tvrdošanská väža meria 37 metrov. V štúdii, ktorú ste mi dali, aj poslali do Štefanova, sú stĺpy 157 metrov. Teraz 25 metrov najmenej, taký 150 metrov vysoký musí ísť do zeme. Z druhej strany Javorového vrchu mám vodovod obecný. Pýtam sa, bolo v štúdii, či to nenaruší aj spodné vody, čo sa týka prámeňov a všetkého? Vôbec nie. Nedajme sa tu obalamutiť, lebo aj dneska tuto vyzerá celá debata tak, pokusné obyvateľstvo Oravy, nič iné. Nemajú ani definície, čo sa týka skalitého, alebo vrbové, kde sú. Nemajú, pýtam sa vás, nemajú. Prosím vás pekne. Ja nič, len to, nedajme sa oblbnúť tak, ako stále nás považujú, aj tí paštekári, ja to poviem tak v Bratislave, hlúpi Oravci. Ale my máme vzdelaných, rozumných ľudí. A do scenérie krásnej Oravy, tejto prírody, nedajme si dať takéto telesá, takéto lebedá. Pretože skutočne, keď pôjdete z poľskej strany, z Babej hory budeme vidieť tieto lebedá, z Roháčov, kam to spejeme. Ďakujem, ja iba toľko. Poprosím teraz krátko, aby sa vyjadril investor. To je to argumentácia. Viete čo, rozdielovať ľudí zase, nevidí a všelijak, to sú také, ešte, jak by som povedal, komunistické reči. Komunistické reči, ja som v živote nebol v strane. No, ale máte také reči, lebo tak sme boli vychovaní všetci, nie len vy. Ani otec nebol v strane. No. Ešte raz vám rád. Poprosím vás, aby sme sa držali tej línie, čo je debata. Takže, nemajte sa, ale o tom nemienim ja debatovať. On nevie, koľko má to základ hĺbku, nič nevie po technickej stránke, ale je tu všetko blá, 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 blá. No zatiaľ z toho, čo sme vyrozumeli, vy ste... Ale ja som není vám povinný o tom hovoriť. Poprosím vás, poďme. Aby sme nehovorili desiatiny. Neprešiel konfrontovať, áno? No, konfrontujú sa argumenty za a proti a je pochopiteľné, že pri každom protiargumente dám priestor aj investorovi. Nech sa páči. Moje meno je Šafr a ja som predstaviteľ petičného výboru s Tvrdošinou, kde tiež má byť postavený veterný park. A ja sa spýtam len jednej veci, a to projekt, ktorý je na Tvrdošine, kde má byť postavených 9 takýchto veterných elektrární, je 82 stranový a je na ňom napísané, že výška tej elektrárne, vysokosť stĺpa bude 149 metrov s tým, že v Tvrdošine to má byť umiestnené na Javorovom vrchu, ktorý sa pohybuje, spodný pilier najnižší má byť 600 metrovej nadmorskej výške a vrch Javorového vrchu je 1026 metrov. Predstavte, 1070. Tak si predstavte 1070 a k tomu ďalších 149. Neskutočné. A niekto povie, že to nenaruší scenériu. Jedna vec. Keď sa posudzuje ten zámer na ministerstvo životného prostredia, tak ministerstvo životného prostredia má napísané v zámere tej elektrárne, aký výkon, čo budú dávať, kde budú stáť, výška, všetko. Sú tam štúdie, že či vtáci tam migrujú a tak ďalej. Ministerstvo životného prostredia u nás Tvrdošine dalo investorovi 36 bodov, ktoré má dokladovať, či tam vtáci lietajú, aký je tam vietor a tak ďalej. Oni v tej štúdii samozrejme je v tom závere napísané, že aký vietor predpokladajú, ale predstavte si,
že keď som čítal ten zámer u nás, tak bol zobraný vietor, meraný priesku, vo výške 10 metrov nad zemou. Samozrejme, že vám investor povie, ale vo výške 100 metrov ten vietor za nejakou interpoláciou merá obdobne, hej, že tam treba bude o niečo len vyšší, hej, že skôr vyšší ako nižší. Ďalej tam bolo, Ministerstvo životného prostredia im dalo z jednu z podmienok, že majú zistiť, že či obyvateľia akceptujú ten veterný park. U nás v Trošine jednoducho nikoho to nikto nezisťoval, že či obyvateľ to akceptuje. Jednoducho to u nás zastupiteľstvo odsúhlasilo a keď sa s nimi naťahujeme, že teda, tak vám povedia krásnu vec. My nič nie je rozhodnuté,